stojíme pred Bratislavskou redutou. Je to sídlo Slovenskej filharmónie, ale 15. júna to bude miesto, kde Slovensko dostane novú prezidentku. Inaugurácia je formálne uvedenie novozvolenej hlavy štátu do funkcie. A koná sa už tradične, už 20 rokov v týchto priestoroch, od roku 1999, kedy 15. júna prvýkrát bol inaugurovaný v priamej voľbe zvolený prezident Rudolf Schuster. A odtedy tento termín 15. júna je fixný a vždy je toto 5-ročné obdobie, kedy funkčné obdobie jedného prezidenta končí a ďalšie sa začína. Slávnostný sľub zloží do rúk predsedu Ústavného súdu pred plénom Národnej rady, pretože ide o slávnostnú schôdzu parlamentu a samozrejme v sále budú prítomní členovia vlády, dosluhujúci prezident Andrej Kiska, ako aj rodinní príslušníci, diplomatický zbor, množstvo najvyšších predstaviteľov ústredných orgánov štátnej správy a cirkvi. Ten sľub je vlastne naplnenie prezidentskej funkcie. Asi by sa nemala pomýliť pani Čaputová? Isto nie. Ako vidíme, už aj v týchto chvíľach prebieha príprava inaugurácie Zuzany Čaputovej za prezidentku a je to dlhodobý proces. Niekoľko týždňov sa pripravuje nielen ona ako žena na to, aby sa vedela správne obliecť, aby vedela kam vkročiť, kde sa otočiť a čo povedať, ale samozrejme celý ten tím ľudí od hudby, od speváckeho zboru, cez protokolistov, vojakov, ľudí, ktorí sú zamestnaní v kancelárii Národnej rady alebo v kancelárii prezidenta. Takže je to naozaj jeden z tých najvyšších štátnych protokolárnych aktov a budeme veriť, že sa podarí správne, že vyjde počasie a že pani prezidentka jednak zvládne aj dress code, ktorý ju čaká na túto svoju asi najvýznamnejšiu udalosť v živote a samozrejme, že všetko prebehne bez incidentov a bez nejakých politických invektív. Nie je to až tak úplne bočný vchod, pretože ja si myslím, že v deň inaugurácie bude práve toto hlavným vchodom. Jednak je tu menej schodov a rovno sa tu vchádza na to hlavné schodisko, ktoré vedie do sály Reduty, kde pani Zuzana Čaputová, ktorá týmito schodmi bude prichádzať ako ešte obyčajný občan, už s nejakým tým privilégiom zvolená prezidentka, tak naspäť týmito schodmi už vyjde von ako prezidentka Slovenskej republiky a hlavná veliteľka ozbrojených síl, pretože túto pod nami absolvuje aj svoju prvú čestnú vojenskú prehliadku. Čiže budú kričať vojaci na slávu pani prezidentky prvýkrát na Slovensku? Niečo v tom zmysle, ja to upresním. Zvolená prezidentka, keď vyjde von, tak nastúpenej čestnej jednotke povie sláva vlasti vojaci. A oni na to odpovedajú, a tentokrát historicky prvýkrát, 15. júna 2019, sloboda a sláva pani prezidentka. Doteraz to bolo vždy len pán prezident. Inaugurácia prezidenta, v tomto prípade prezidentky, je veľmi významný aj protokolárny akt. Dalo by sa povedať, že to je to najvyššie poschodie v rámci protokolu všade vo svete. Odhadujete, ako bude oblečená pani prezidentka? No keby som to chcel tak nejako prehnať, tak poviem, je to istým spôsobom korunovácia kráľa, v tomto prípade kráľovnej a z pohľadu ženy. To bude troška pre nás iné, bude to novum, pretože doteraz to boli páni v slušivých tmavých oblekoch s nejakou kravatou, s tmavými topánkami a vybavené. Nikto neriešil odievanie prezidenta, pretože bolo uniformné. Ale pri ženách je tá variabilita aj v protokole, aj v tejto vysokej hierarchii veľmi široká. A ja, vzhľadom na to, že pôjde o tento priestor Reduty Slovenskej filharmónie a že pôjde o inauguráciu a najdôležitejšiu, najvýznamnejšiu udalosť v živote pani Zuzany Čaputovej. Predpokladám, že príde v nádherných šatách, ktoré jej budú priliehať na telo, ktoré jej budú svedčiť a ktorých sukňa nebude kratšia ako 10 cm pod koleno, pretože to je ten úzus, kedy by dáma túto v tomto prípade nemala kolena ukazovať. Pri staršej dáme by som možno rád videl sukňový kostým a klobúk na hlave. Ale nechajme sa prekvapiť, či si pani Čaputová nechá rozpustené vlasy, alebo či si ten klobúk tentokrát dá. Lebo taký klobúk na dáme je veľmi krásny doplnok. Takže sme na Hviezdoslavovom námestí. Dúfame, že bude také krásne počasie, ako je aj dnes. Toto by malo byť pravdepodobné miesto, kde pani Čaputová už ako prezidentka sa prvýkrát stretne s občanmi? Určite áno, peší presun z Reduty už novo
zasľúbenej a aktuálnej prezidentky Slovenskej republiky, je už tradične týmto priestorom po čestnej prehliadke vojenskej jednotky. Prechádza prezidentka cez Viezoslavovo námestie na Tedeum, čiže ekumenickú bohoslužbu. A toto je priestor, kedy ten občan môže tú svoju prezidentku už ako prezidentku osloviť, možno na selfie, možno len zakývať, podať jej ruku a jednoducho užiť si tú atmosféru toho, že vidí peši, čo nie veľmi často, presúvať sa mestom prezidentku republiky. Takže stojíme pred katedrálou svätého Martina. Tu by sa malo konať slávnostné Tedeum. Je to zvyk? Odkedy to Tedeum vlastne prezidenti takto absolvujú v deň svojej inaugurácie? Je to tradícia novozvolených a teda aj ustanovených prezidentov po sľube, že idú na ekumenickú bohoslužbu, kde sú všetci zástupcovia cirkví, ktoré sú u nás akreditované, čiže nie len katolíci, ale aj evanjelici, židia, cirkev bratská a ďalšie cirkvi, ktoré tu majú pôsobenie. A tá bohoslužba Te Deum je na počesť toho nového prezidenta, tak, aby mal zdravie, aby dobre slúžil svojmu ľudu a občanom. A tá tradícia pochádza ešte z čias prvej Československej republiky, kedy aj Tomáš Garrigue Masaryk absolvoval Te Deum. Ale ak by sme ešte išli ďalej do hĺbky, tak je to zvyk z monarchie, kedy král, ktorý bol korunovaný aj v týchto nádherných znešených priestoroch, mal to božie požehnanie. A keďže sme kresťanským štátom a máme kresťanstvo zakotvené aj v našej ústave, tak držíme túto tradíciu a Te Deum je súčasťou a pevnou súčasťou inaugurácie hlavy štátu. Je to ale istý symbol vykročenia ku všetkým cirkvám, ktoré na Slovensku pôsobia. Určite áno, práve preto to Te Deum je, tá bohoslužba nie je len omšou, ale povieme to skôr ako bohoslužba, lebo niekde sú omše, niekde sú služby Božie a tak ďalej. Ide tu skôr o to, že tá spolupráca toho prezidenta republiky by mala byť naprieč nielen politickým spektrom, naprieč sociálnymi vrstvami obyvateľov, ale aj naprieč rôznym cirkevným zoskupeniam, ktoré tu pôsobia. A aj tá duchovná stránka života má svoje miesto v pozícii hlavy štátu. Stojíme pred prezidentským palácom alebo Grasalkovičovým palácom. Toto je to sídlo novej prezidentky Zuzany Čaputovej. Prevezme tu vlastne svoju funkciu, prevezme prezidentskú moc. Ako to prebieha? No potom, ako si naozaj tú funkciu hlavy štátu Zuzana Čaputová prevezme ešte v redute po slávnostnom sľube, po jeho prečítaní a vlastnoručnom podpise, tak po čestnej prehliadke vojenskej jednotky Te Deum prichádza na rad prezidentský palác. To je vlastne sídlo, kde bude 5 rokov pôsobiť, úradovať, kde bude prijímať zahraničné významné návštevy, ale aj riešiť domácu politiku, podpisovať zákony, bude menovať generálov, skrátka riadiť svoj prezidentský úrad. Prezidentský palác, 250-ročná nádherná budova, inak nazývaná aj Grasalkovičovým palácom, je, myslím si, že dôstojným stánkom pre hlavu štátu, aj keď si nedovolím odpustiť takú poznámku, že stále verím a dúfam, že jedného dňa prezidentov budeme mať na Hradnom vršku, konkrétne na Bratislavskom hrade, ktorý tým svojim majestátom ešte viac zvýrazní tú našu štátnosť a suverenitu.